Centrum voľného času v Spišskej Novej Vsi zorganizovalo na Košiarnom Briežku šarkaniu show. Dnes sa na Košiarnom Briežku koná 38. ročník šarkanej show. Je to taká tradičná jesenná akcia. Puškanie šarkanov patrilo medzi dávnoveké aktivity a je to naozaj také krásne spestrenie babieho leta. Deti si mohli vyrobiť vlastného šarkana priamo na mieste. Nám tu ide predovšetkým o to, aby si deti vyrobili vlastného šarkana, aby si ho krásne vymalovali, aby bol taký, ako sa im páči. Budeme hodnotiť estetickú stránku šarkanov a potom aj letové vlastnosti. Vyrábame šarkany z papierov, pri ktorých sú šnúrky, aj so nejakými doplnkami. Ja som si nakreslila svojho šarkana. Drevo pílim, akože. A čo z neho bude? Štyri drievka. A vidíš vyrábať aj šarkana? Áno, už máme Pikachua. Vyrábame šarkanu. Super, a ty čo budeš mať na Piezdičky. Ja robím šarkana, bude to mačička. Ešte ukáž hore. Ja pôjdem vyrábať draka. Takého domodra. Čo vyrábaš? Šarkana. Aj nám ho ukážeš? Uh-huh. A čo je na ňom? Štyri oka prišera. Pre nás je dôležité, aby sa tu deti vyhrali, aby strávili pekné popoludnie na čerstvom vzduchu, takže toto je hlavné. Nie to, kto vyhrá.